Vidíme hru so štyrmi veľkosťami lopt. Sú to fidlopty, basketbalové lopty veľké, menšie a tenisové loptičky. Učiteľka ich rozhádže po celej telocvični, nielen v zadnej časti, ale aj v strednej aj bližšie. Deťom dám 2 minúty času, keď si majú nejakú stratégiu vymyslieť, ktoré loptičky budú brať najskôr. Či bližšie, menšie, alebo tie vzdialenejšie a väčšie. Stratégia je dôležitá preto, lebo väčšie lopty majú vyššiu hodnotu bodovú a tie menšie majú najmenšiu. Získané lopty dávajú na jedno miesto a keď už všetky lopty pozbierajú, tak družstvo ho začne počítať. To znamená, precvičujú aj matematiku. Najväčšie lopty mali 4 body, menšie 3, 2 a najmenšie 1 bod. Keď družstvo spočíta všetky body, tak si ich porovná s druhým a ten, kto má viacej bodov, tak vyhráva.